ten dôvod, prečo to bolo také opatrné, je ten, že je ďalšia sociálna sieť, proste, ktorú treba obhospodarovať, že pre tých marketerov to môžu, že, že, a hlavne tým, že to nie je ničím až také veľmi nové, unikátne, tak to je len také, že je mm, ďalší kanál. Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Digital. Ak nemáte čas sledovať rýchlo vyvíjajúci sa svet online marketingu, vypočujte si túto časť relácie marketing obedu. Do pol hodinky vám predstavíme najdôležitejšie novinky z online marketingu. Novinky si pripravil senior konzultant z Basta Digital Jan Laurenčík. Moje meno je Katka Duníková a som konzultantka z Basta Digital. Janči, vítaj v relácii Marketing Obedu. Ďakujem pekne za pozvanie. Opäť nás tu čakajú novinky, ktoré vydávame každé dva mesiace. Tentokrát si, si ich pripravil ty. A môžem ti povedať, keď sme teraz naposledy nahrávali webinár s touto istou témou, týmito istými novinkami, kolega sa ma pýtal, že či to nebolo zrýchlené, lebo si tak rýchlo rozprával, aby si to stiel v tom danom časovom slede, že už ti nestihali, tvoji poslucháči. Ale teraz máš trošku viacej času, takže nemusíš pridávať slova, iba spomal a bude z toho rovnaký dobrý zážitok. Dobre tak budem sa snažiť čo najpomalšie rozprávať, ako to len ide. Lebo zase ľudia majú možnosť si to zrýchliť aj v Spotify alebo v no, iných appkách. Ale keď... nemusia to mať rovno, vieš, pred výber. Máš pripravených pár noviniek. Ehm, tak môžeme dnes začať prvou o remarketingu. Už nebude všetkým fungovať ako doteraz. Konkrétne po apríli by mala prísť táto zmena. Čo sa to deje? No začnem ako keby som bol teraz v politickej diskusii, že sa ma spýtaš niečo, ja ti poviem niečo úplne iné, že tá novinka, ktorá, o ktorej chcem hovoriť, tak e, väčšina ľudí by ju našla, keď sa bude pohybovať po sociálnych sieťach, alebo po internete, alebo po všelijakých newsletteroch a tak ďalej, tak by ste ju našli pod kľúčovým slovom, že consent mode. No a e, ty sa ma spýtal, že v čom spočíva tá novinka, ale ja by som sa chcel najprv pozastaviť pred tým, že, že je to hrozné, že aké idiotské názvy dávajú proste v, v Google, vo Facebooku, všetkým tým všetkým novým veciam, lebo Consent Mod som počul prvýkrát, ja neviem, pred možno, že rokom a pol, čo ja viem, ale že teraz je to, že Consent Mod V2 a že to znie ty kokozy, aký by to bol nejaký software, alebo neviem, že druhá verzia, ale že to není nič nejaké honosnejšie, ako Boha pusti súhlas človeka s tým, že proste súhlasí s tým, že ako sa budú používať jeho dáta a podobne, čiže Google má nejaký consent mod, čo je vlastne nejaký kúsok kódu, ktorý keď si dáte na svoj web, tak dokážete vlastne tie súhlasy ľudí v tej super otravnej kukilište dokážete ich vlastne posielať na to správne miesto respektíve dokážete Analytics a Google Ads pomocou toho kodiku nastaviť tak, aby to vlastne bolo v súlade s tým súhlasom. Neviem, prečo by sa to nejako malo volať. To som to prečo sa to volá consent mode? Lebo keď ja ti počujem nejaký názov, tak to znie ako, že nejaká funkcia alebo niečo také, nejaký nástroj. A podobne to sú aj iné veci, ktoré teraz sú novinky alebo novinky takých posledných časov, že Advantage Plus, hej, to je nejaké cieľenie. Performance Max, že prečo skrátka tie veci majú takéto idiotské názvy? Ja si neviem Neviem, čo si mám pod tým predstaviť. Consent mod V2 proste. Čiže oveľa lepšie by bolo, keby to nazvali nejak popisne. No a táto novinka, teda Consent mod V2, tam sa mení len jedna vec, že sa tam pridali nejaké dve nové premenné, ja to tu mám aj pred sebou, a de facto tie dve nové premenné v tom kúsku kódu hovoria to, že ako sa má e, robiť s nejakými dátami ohľadom personalizácie a podobne. Mm -hmm. No a keď to niekto nenastaví, tak e, Nebude mu fungovať remarketing Google Ads. Týka sa to tejto jary 2024. Čiže keď niekto chce ďalej používať korektne a súľade so zákonom Google Ads remarketing, tak by si ten consent mode V2 mal nastaviť. A kto to bude robiť? Programátor? Či je to nejaké komplikované? U niekoho to bude asi webový analytik alebo analytička. Mm. A u niekoho to bude programátor. Nie je to nejak komplikované. Ja by som to sám asi nevedel nastaviť ale ani takú ambíciu nemám úprimne, čiže, mm -hmm. ale tak trochu som pochopil, o čo asi ide, no. V, tomto, v, tej, v tejto problematike pre mňa bolo zaujímavé, že asi najlepší kus obsahu, ktorý som, na tu, ktorý som na tú tému vlastne našiel, um, a nie len na slovenskom internete, ale možno že aj na iných internetoch, lebo som si pozeral aj nejaké zahraničné články k tomu, tak najviac zrozumiteľný bol pre mňa článok na uh, webe agentúry Boosters, agentúra Martina Buláka, ktorý je v marketerských kruhoch známy. Dúfam, a... že ti zaplatí za takéto promo. Minule som posielal náš merch, takže... <laughs> uh, Hej, mohol by niečo opačne poslať. Týmto k tomu vyzývam. Ale najlepší čl článok čl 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 mala jeho agentúra Boosters. A mali tam aj teda všelijaké porovnania, že aký je rozdiel medzi ConsentMod V1 a ConsentMod V2. No, takže... páči sa mi tvoje rozhoršenie, že aspoň si toľkokrát spomenul to kľúčové slovo ConsentMod V2, že... Už každý marketer si to bude vedieť vygoogliť, lebo si to zapamätal. Hej, akože taký bežný marketer, to nepotrebuje tomu veľmi rozumieť, len skrátka dať ten pokyn, že áno, chcem no tam aha, mať consent mod jasný. V2. Nie, nie je veľmi racionálne uh, že si povedať, že tak my si necháme na schvál ten V1 proste, aj, stačí ja, to aj. zmeniť, to je kozmetická vec, nič vzrušujúce, marketerské, to není technikália. OK. Ďalšia taká trochu tiež nepríjemná novinka sa týka e-mailových kampaní a konkrétne, že tiež na jar by nás malo čakať, že zrazu všetky naše maily budú padať do spamu. Áno. Je to možné. Bál by som sa na mieste, teda, alebo obavy by som mal na mieste firiem, ktoré e-mailový marketing využívajú uh, intenzívne. A to sa týka aj takých firiem, čo posielajú newsletter, ale aj takých, čo posielajú nejaké e-mailové notifikácie, čiže možno že e-shopy alebo ja neviem, cestovné kancelárie, čokoľvek, čokoľvek čo e-commerce má nejaké e-mailové notifikácie, tak e, bude si musieť s týmto poradiť. No a celá tá novinka spočíva v tom, že, že tí najväčší e-mailoví hráči, alebo jedni z tých najväčších, ako je Gmail a Yahoo, a tak... Budú prísnejšie zkrátka pozerať, že posudzovať teda e-maily. A opäť je to technikália, ale bude treba niečo nastaviť. Tak zjednodušene by som povedal, že, že Gmail, teda Google a Yahoo si posvietia na to, že či e-mail, ktorý niekomu príde, tak bol odoslaný z, z nejakého autorizovaného zdroja. To znamená, že ja ako značka, napríklad že Basta Digital, my keď posielame newsletter, tak musíme na strane toho servera, či to je niekde v nastaveniach tej domény skrátka povedať, že používame na to napríklad Mailchimp, takže Mailchimp je autorizovaný na to, aby mohol posielať e-maily v mene Basta Digital. Toto keď neurobím, tak tie e-maily začnú padať do spamu. Čiže ja musím tam vlastne nastaviť všetky, všetky tie možné a tretie strany, ktoré v mene mojej značky môžu posielať, alebo z mojej domény môžu posielať e-maily. A to je jedna taká vec. A potom sú tam nejaké skratky, ktoré s tým súvisia, a ktoré asi ani nepamätám, preto tu mám ten notebook. A sú to nejaké DKIM, SPF a DMARC, To sú nejaké proste skratky alebo nejaké politiky na strane tej domeny, ktoré bude treba nastaviť. Rieši sa to niekde v DNS a už viem, že viacerí prestali počúvať, preto to nebudem ani hĺbšie rozpitvávať. Uh, také to, čo je ľahšie pochopiteľné, tak uh, uh, tiež sa mení, alebo bude sa klásť na to dôraz, je, že, že prísnejšie sa bude pozerať na e-maily, ktoré budú posielané z týchto akože e-mailových služieb, takých tých free, alebo nie je úplne free možno, ale ako Gmail alebo Yahoo, čiže oveľa lepšie je posielať e-maily z vlastnej domény, ktorú máte teda zakúpenú, kde si dokážete toto nastaviť, lebo to zdôrazním, že keď posiela niekto e-mail z Gmailu, tak si tieto veci, čo som teraz hovoril, tie technikálie nastaviť nevie, lebo mm -hmm. doménu Gmail.com nevlastní. Takisto sa bude pozerať na to, či uh, tie e-mailové kampane dlhodobo dosahujú úroveň uh, 0,3% uh, miery sťažnosti na čo mi znie akože celkom nízko vlastne, lebo to je fakt, že maličké percento, čiže keď niekto má veľa sťažnosti na spam, tak teda jeho e-mailovej kampane, tak bude mať takisto problém. A dôležité sú tam takisto aj to, že či sa vie niekto ľahko odhlasiť z toho newsletter, ak sa nebude vedieť, tak to bude brané na horšie. No a Mám pokračovať, či chceš sa niečo dopýtať? Rozmýšľam, viem, že teda u nás už sme to interne riešili, taký audit všetkých našich klientov a vidíme tam, že dá sa to celkom jednoducho dohľadať, kto tie parametre splňa v akom rozsahu, takže... Áno, áno. poprosila si ma, že mám spraviť taký product placement, tak spravím, čiže keď niekto chce zistiť, či jeho domena je už ready na tieto prísnejšie pravidlá, alebo naopak môžete mať problém s tým, že budú e-maily padať do spamu, tak my takéto niečo samozrejme vieme pre vás zistiť a tak sa nám neváhajte ozvať. No v tomto ešte je zaujímavé, že vlastne Google má taký nástroj, o ktorého existencii som ešte donedávna netušil a volá sa Google Postmaster Tools a vlastne tam si dokáže človek okrem iného teda niektoré tie parametre skontrolovať. Čiže napríklad tú mieru stiažnosti na spam, alebo teda koľko ľudí reportovali vaše kampane ako spam, tak to sa v tomto dá pozrieť. Dobar. A plus aj iné veci. Takže je tu niečo, čo možno, že budete používať po novom. Ďalšiu novinku, čo máme, si označil na webinári, že možno je to hype a možno ju treba preskočiť, lebo my sa snažíme očisťovať o hype. A je to konkrétne konkurencia Twitteru, teda po novom X, -ka. o čo ide? No, ty vieš, o čo ide. Ja viem. Ty vieš. A teda poviem to aj našim poslucháčom, aj sledovateľom. Tak máme tu novú sociálnu sieť a nie je to ani novinka, pretože tá sociálna sieť Threads, čiže vlákna, funguje už nejaký ten piatok a dokonca aj dlhšie, myslím, že niekde od leta, ak sa nemýlim. A akurát čo sa mení, je, že už je vlastne dostupná už aj v Európskej únii, doteraz v Európskej únii dostupná nebola kvôli zákonom o ochrane súkromia, alebo niečo nesplňala. Ale skrátka máme tu prísnejšie pravidlá ako v USA, čiže Threads je už aj v EU, takže kto si to chce vyskúšať, tak môže si to nainštalovať. No a neviem, či to je hype alebo nie. Chceš vedieť o Thread viac, alebo ti stačilo? No jasné, koľko ľudí si to už prihlásilo. To, to je, na, je podľa na najmenej podstatná vec toho celého. Ale je to zaujímavé. No, ale hej, ale to sú také veci, že zase bol nejaký rebríček, že koľko ako rýchlo vlastne táto aplikácia naberala používateľov a dosiahli rekord. Myslím si, že mali milión za 7 hodín, čo je neviem presne o koľko lepšie od hneď vám to poviem. Je to o 39 dní aj 23 hodín lepšie ako ChatGPT, ako iná služba, ktorá bola veľmi rýchlo rastúca, čiže najrýchlejšie rastúca služba alebo sociálna sieť v poslednom čase. No a Čiže mali rekord, ale to, to bolo zaujímavé, aj som si to hneď tak hovoril, keď som videl ten rekord, aj keď som si predstavil, že o akú vlastne aplikáciu videl, lebo Threads je vlastne niečo ako Twitter, ty si, to si povedal, čiže ľudia tam môžu písať textové nejaké statusy, alebo ako to nazvať, mm -hmm. a doplnené nejakým odkazom napríklad, alebo fotkou, alebo videom, ale je to viac o tom texte, čiže keď niekto videl Twitter, tak je to veľmi podobné. No a som si hovoril, že aj keď to bude tak rýchlo rast, že nie som si istý, že či tam tí ľudia aj ostanú, ale to sa aj ukázalo vlastne ako legitímna obava, pretože bolo o tom viacero článkov, že trošku bojujú s tou, s tou, ako sa to povie odborne? Rit, retain. No, čiže hmm. s tým, aby sa tí ľudia tam vrácali skrátka, lebo si to každý chce pozrieť a potom odchádza. Nenachádza možno veľkú motiváciu to používať, pretože ak nepoužívali Twitter, čo je veľmi podobné, tak no, uvidíme, čiže ak to dopadne, zatiaľ tam nie je reklama pre marketerov, to je skôr zaujímavé možno, že na, ak chcete byť takí tí early adopters, čiže niekto, kto veľmi rýchlo si nejakú novú technológiu vlastne osvojí, je začne používať, takže je tam priestor. Martinus to teraz používa? kto. Mm -hmm. Martinus je jeden z nich a Určite aj niekto iný, ale nikdy mi nenapadol, Ja som tu kontroloval pre Martinus, ale, ale bolo zaujímavé, že vlastne aj v zahraničí tam tie značky tak až veľmi opatrne prichádzali. Myslím si, že ten dôvod, prečo to bolo také opatrné, je ten, že je ďalšia sociálna sieť, proste, ktorú treba obhospodárovať, že pre tých marketerov to môžu, že, že... A hlavne tým, že to nie je ničím až také veľmi nové, unikátne, tak to je len také, že... Hm, ďalší kanál. Okay, a patrí to ale pod skupinu Meta, nie? Asi kvôli tomu ten náraz bol taký, ako používateľ to vidím, že na Instagrame sa mi začali ukázať také kúsky uh, z toj to nejakej správy, z sredu. A že keď si to chcem celé prečítať, tak sa musím prihlásiť, takže akože majú to dobre vymyslené. A tak berem to tak, že keď už urobíš post na Instagrame, tak by sa mal dať veľmi jednoducho prehodiť aj do ďalšej siete, nie? To je otázka na špecialistov na sociálne siete. Asi áno, len neviem, že či... Ja som videl Martin, ako tam komunikuje a komunikuje tam určite inak ako na Instagrame, mm -hmm. že bolo to, bolo to ja zrobotý, viac nej. textové a Aj. myslím si, že tam tú komunikáciu proste prispôsobovali, čiže neviem, či to úplne bude fungovať tak, že len, že copy-paste, respektíve, že okay. z nástrojov, ktoré slúžia na publikáciu obsahu na sociálnych sieťach, ako napríklad Buffer, alebo Contentino, alebo ostatné, tak Zrejme bude sa dať, ak sa už náhodou nedá to rovno, akože automaticky postovať tam, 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 ale otázka, že či netreba tu ten obsah prispôsobiť, mi ostala stať v hlave. Neviem na to odpovedať. Bez obrázkov dať a tak. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka, newsletter. Čo sa týka prehliadačov, vyzerá, že, sa začnú, že nám začnú blokovať sledovanie návštevníkov. Teraz sme zvyknutí na to, že nám vyskočí nejaká kukizlišta, ktorú buď potvrdíme alebo zamietneme. Podľa správnosti, ak zamietneme, tak už nás nesledujú. Ale teraz vyzerá, že začína trend, kedy napríklad celý chrom vieme zamietnúť a už nič, čo si pozriem na chrome, nikto nebude vedieť odsledovať. Áno, áno. To je novinka, ktorá... Ani to není úplne no nový spôsob, ako vlastne prehľadače fungujú, lebo také také proste zásahy tohto typu od prezidenta, sme videli už aj v minulosti a bolo to aj od Safari, aj proste, nie je to prvá vec, ale teraz nedávno vlastne uh, Firefox, nová verzia, uh, tak mala nejaké nové features, ktoré uh, idú týmto smerom zkrátka. Uh, neviem úplne presne všetky na spameť, ale aj tak mám pred sebou prezentáciu, takže by som sa to mohol prečítať, ale ani možno, že nechcem, že skôr, že tak filozoficky, čo tie prehľadče vlastne budú robiť, tak jedna z tých zaujímavých vlastností je, že ty vlastne raz odsúhlasíš, to nerám, že teraz tak funguje, ale k tomuto smeruje, zdá sa, že raz človek odsúhlasí, ako chce, aby sa s jeho dátami narabalo, čiže to podobné, čo sa nás pýtajú každá jedna web stránka ohľadom cookies a prehliadač potom toto bude automaticky vlastne robiť na každom webe, čiže nebudeme musieť používať tie cookie listy a že možno, že sa ich časom úplne zbavíme. Takže k tomu toto to smeruje a asi ako užívateľ, keď sa na to pozriem, tak to vyzerá super, že no, asi Nemusím tak. klikať, áno. Nemusím klikať, otázka je, že či niekto by mal dôvod vlastne inak dávať súhlas na nejakom webe, inak na druhom. Možno áno, neviem si to úplne predstaviť, že prečo by to niekto tak robil. Ja si môžem predstaviť tak emocionálne, že, že ja zdoverujem. Ďaď dole sú, dám môj súhlas, ale na stránke dôverujem, čo, nedám, hej? ale tam tej stránke nedôverujem a bojím sa, že čo s tými datami robia ďalej. E, ale či, či, či na také stránky, ktoré nedôveruješ, či vôbec chodíš, vieš. Preto no, teda si myslím, že neviem úplne, že či e, či by to niekomu hrozne prekážal, že to mm -hmm. tie prehľadače budú robiť, zkrátka. No, uh, tie nové veci, čo tam robia, že napríklad UTM parametre z liniek, čiže tie, tie srandičky, čo dáme do URL odkazov a nám potom pomáhajú merať nejaké kampane, tak to tie prehľadače dokážeš u nich odstrániť a tak ďalej, a tak ďalej. Mm -hmm. Čiže všelijaké takéto nové veci um, vznikajú a asi to používateľov poteší, znie to marketerov. OK, marketerov <laughs> Nie. <laughs> A je to asi, asi no, dobrá. logický vývoj. Teraz sme teda v stave, že to nasadzuje far, Firefox, alebo už, už to beží, Aha. ale ostatné prehliadače ešte s tým nezačali. Neviem úplne presne, popravde, akože budem teraz nieť, že som nepripravený, ale neviem úplne presne, lebo nemyslím si, že to je až také podstatné v tomto byť, akože veľmi ne. faktograficky. Uh, Chrome robí niečo také, že skúša úplne vypnúť cookies pre nejaké percento tých používateľov. Uh -huh. Neviem presne, aké percento, ale je to 30 miliónov ľudí. 4. januára to už sa udialo, čiže skúša to skrátka. Chrom napríklad. A nie je to podstatné, tieto čísla k tomu a podobne, skôr, čo je dôležité si uvedomiť, že, že, možno tie kuklišty tu nebudú s nami do skončenia sveta. Hej. A ďalšiu novinku, ktorú si si pripravil, sa týka reklám, ktoré sú generované pomocou AI. Áno, by to boli za novinky, keby to nebolo niečo o no, to AI? To to. A ja sa teším na také, keď, ne, keď nebude nič o AI. Kvôli tomu, že sa ťažko vyslovuje AI, nemám to rád vyslovovať, no. A, to sa mi veľmi páčilo, videl som to na, vo viacerých zdrojoch, kde ja čerpám teda nejaké nové informácie a vzdelávam sa, tak som videl, že vlastne Google vo svojom reklamnom systéme Google Ads teda má takú novú funkcionalitu, ja som videl niekde v zdrojoch, že to je beta funkcionalita a potom mi niekto povedal, že ale však to už je. No tak neviem úplne presne po pravde, že či to už je, ale ani sa ja nepasujem za takého odborníka, ktorý, ktorý takéto veci detálne ovláda, že či už niečo je, alebo to je ešte len beta a to je jedno. Není je to podstatné. Podstatné je, že také niečo bude a to sme všetci čakali, že v tých reklamných systémoch budú postupne pribúdať nejaké veci, ktoré nám budú pomáhať s tvorbou reklam. Hovorilo sa o tom, že PPCčkári prídu o prácu, neviem čo, tak toto zrovna je jedna z tých vecí, ktorá by v úvodzovkách túto teóriu podporovala. že... Skôr grafikov, nie? Ale aj PPCčkárov, lebo tam vlastne dokážeš vygenerovať aj texty šeliaké a podobne, čiže de facto tú reklamu dokáže vďaka aj spustiť aj like a nebude to úplne zlé, to chcem povedať. Čiže funguje to nejak tak, že zadám tam, že ako chcem reklamu, teda že čo tam má byť napríklad nejaký pes s takým a takým pozadím a tak ďalej, tak a to je jedno, no a vlastne aj mi vygeneruje ten vizuál vygeneruje dokonca aj aj texty do tej reklamy, ja len zadám, že čím je moja služba alebo firma unikátna dám tam nejakú url a tak a vlastne umelá inteligencia sa postará o zvyšok a nevyzerá to vôbec zle ten výsledok, čiže že, že, mohlo by to fungovať, uvidíme, ako to bude v jednotlivých jazykoch, slovenčina, angličtina a tak ďalej a tak ďalej. Čiže viem tam vizuáli si vygenerovať také tie v odzovkách asety, alebo také tie časti tej reklamy, ktorú potom ten reklamný systém používa pri poskladaní toho, ako vlastne celá tá reklama vyzerá. Čiže bude tam nejaká séria fotiek, možno, že v budúcnosti aj videí, čo ja viem. A vlastne Um, vieme tam editovať tie obrázky, povedzme, že keby sme aj nejaké obrázky mali, ale aj máme, povedzme, že uh, opalovací krém máme nafotený v štúdiu a chceme, aby bol nafotený na pieskovej pláži s mušľou, mm. tak to bude otázka proste troch klikov. Čiže takéto niečo um, je v tom Google ekosystéme a tá reklama sa bude ľahšie vytvárať. Zrejme to bude určené... Um, alebo sa to minimálne bude komunikovať, že to uľahčí všetkým malým podnikateľom, aby ste to vedeli sami, malému kadernicu, kvetinárstvu a tak ďalej. A tak ďalej. Predpokladám, že, že časom sa udeje to, že to budú uh, používať úplne všetci, čiže na všeli čo možné, na, aj na väčšie kampane. Takže... Hej, že to bude také sofistikovanejšie. Áno. A ja som videla teda v Mete takú mm, skôr jednoduchšiu verziu tohto, v mysle, mali sme obrázok na šírku a z hora išla taká ruka, ktorá držala nejaký predmet a teraz mm, meta potrebovala aj iný rozmer toho obrázku z dôvodu, že to dáva kade tade, po Instagramoch, e, na storky a podobne, takže potreboval ten obrázok na výšku a on si tú ruku tam ako keby dokreslil, domyslel a bolo to použiteľné, len tá ruka bola taká trošku štíhlejšia ako šparatko, ale akože v v konečnom dôsledku nám to až tak neprekážalo, že sme to mohli použiť. Takže áno, už nejaké prvé svetelka ano, pomocníkov ano. vidíme. Ja som hovoril, že Google ekosystém, ale rovno na jedným dýchom by som mal dodať, že ani ostatné reklamné systémy nespia, čiže aj v Meta niečo takéto príbudlo a dá sa tam robiť napríklad presne to, čo si hovorila, čiže to rozšírenie toho vizuálu. A napríklad máme ho štvorcový, chceme ho na výšku, tak vieme toto urobiť, vygenerovanie nejakého pozadia, vygenerovanie variácií k nejakému textu, čiže veľmi fajn veci podľa mňa aj v tomto ekosystéme, takže zase budem mať menej práce. Hodám, hej. Ďalšia novinka sa týka tvojej oblasti Google trénerstva z Google Map a konkrétne otváracie hodiny, keď ich máme zadané, tak nám to môže pomôcť, povedz viac. Áno, ono to ako, že popri všetkých tých super cool novinkách, ktoré tu veľakrát spomíname, tak to znie ako blbosť a možno, že to aj je, ale, ale poviem to kvôli tomu, že som vlastne sa tej téme venujem, som Google Certified Trainer pre oblast Google Business Profile, takže je to moja stavovská čest proste povedať aj niečo z tejto... <laughs> oblasti. A tým, že vlastne aj naši poslucháči, sledovatelia určite pracujú, niektorí aj vo firmách, ktoré majú nejaké uh, kamenné prevádzky alebo obchodné miesta, tak možno, mož, že ich zaujíma aj takáto novinka. No a tá spočíva v tom, že uh, niektorým ľuďom nie je úplne jasné, že podľa čoho sa vlastne zoradujú firmy, keď hľadáme uh, nejaké lokálne informácie, uh, Máme taký rebríček, ktorý zverejnila uh, minulý rok spoločnosť Whitespark, kde vlastne akože sú všelijaké um, na, základe, na základe de facto akože názorov odborníkov sú tam parametre, ktoré majú vplyv na to, že podľa čoho sa vlastne zoradiujú profily. Uh, v Google Business Profile, v lokálnom vyhľadávaní a podobne. A kráľuje tam jedna metrika, ktorá sa volá, že primárna kategória. No a tých metrik, ale ktoré, alebo tých faktorov, ktoré na to majú vplyv, sú podľa toho výskumu desiatky, možno až stovky. No a nedávno zverejnila J. Hawkins, taká jedna osoba, ktorú ja sledujem a v tejto oblasti teda robí experimenty. Jeden taký experiment, kde vlastne odhalila, že otváracie hodiny majú vplyv nie malý na to, ako sa so vlastne renkuje nejaká prevádzka, to znamená, že keď vy hľadáte napríklad, napríklad ste hladný večer a chcete si dať ričmena, ako to ja robím niekedy, môj obľúbený je na kamennom respektíve smerom ďalej trocha na obchodnú, je tam taký ričmen, to je môj obľúbený, aj tak nikdy neviem, že dokedy je otvorený. No ale vy ste hladný a hľadáte niečo a prevádzka, ktorá je otvorená, tak sa vám zobrazí vyššie, tak ktorá je zatvorená, sa vám zobrazí nižšie alebo vôbec. No a doteraz e, nikto nič takéto nepublikoval a možno, že to dokonca ani tak nefungovalo. Čiže sa stávalo, že ste vlastne hľadali nejaké, nejakú vec a štandardne vám vlastne Google mapy alebo Google vyhľadávanie ukázalo nejaké nejaké prevádzky a ja som bol zvyknutý hneď klikať na také tlačítko, ktoré tam bolo. Mm, no tam máš relevantnosť, ale nie? Ale ešte tam je, myslím, že tam je že rele, relevancia, vzdialenosť mm -hmm. a ešte tam bolo, že len otvorené. Čiže keď som hľadal napríklad potraviny a chcel som večierku, tak som, no, len otvorené. Mm -hmm. Zrazu tam vypadlo z toho polovica a ostali tam nejaké dve večierky. Hm. No a... Tým, ako to teraz hovorím, tak hneď mi napadlo, že toto vlastne ako, že, ako rankingový faktor, čo teraz e, sa zmenilo, nemohlo v minulosti fungovať, lebo presne tak to bolo, že človeku sa tam dávali aj tie zatvorené. No a to, čo sa zmenilo, že by default tie pozície niekoho, kto je zatvorený, budú horšie. To znamená, že z pohľadu užívateľa vy budete hľadať a uvidíte primárne tie otvorené prevádzky. A keď ich nemám vôbec zadané, tak to je... To je, podľa mňa nie, nie je dobré. Ale viem, že také, také z, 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 sú, také profily alebo také značky, obchody, čo je, jak tam nazvať, kamenné prevádzky, ktoré nemajú uvedené otváracie hodiny, viem, že sú. Mm -hmm. To samozrejme nie je správne. A treba doplniť. Treba doplniť. No myslím si, že akože aj, že aj to, že či má, nemá niekto otvárať. Lebo ty tam vieš zadať, že máš non-stop otvorené, ale keď niekto nemá, aj tak som videl, tak podľa mňa skôr, že trpí celkovo ten profil, že sa horšie zobrazuje. Uh -huh. Takže novinka je len v tom, že otváracie hodiny sú rankingový faktor v lokálnom vyhľadávaní. <laughs> Dobre, a posledná novinka, ktorú máš pripravenú, sa týka e-commerceu a konkrétne, už sme to tu aj s Andreom rozoberali, že padá, alebo teda padal v minulom roku a ty máš k tomu ešte nejaké nové info? Áno. Mm. E-commerce nie je moja obľúbená vertikála, čiže keď vidím, že nejaký Heureka report, tak väčšinou a nechcem to ani vidieť. Nie, nie, nie som úplne akože v tomto ja nejaký nadšenec, ale napriek tomu som sa rozhodol, že túto novinku tu zaradím. A, a teda a, čo, lebo, zaradil som, lebo ma zaujalo niečo v tej novinke. No a teda e-commerce trh padal padal o 4%, a to nie je vôbec podstatné, ale teda mňa zaujalo to, že keď som vlastne videl na LinkedIne Michala Meška z Martinusu, ktorý teda Martinusu šéfuje, a jeho dlhý príspevok o tom, že ako vlastne bol niektoré veci ťažké pred siatkami, možno, že ľudia neskôr začali nakupovať a tak ďalej a tak ďalej. Odporúčam si to na LinkedIn -e pozrieť, bol to celkom také obsahovo výživné a teda hovoril, že, že celý ten trh padal. No a Takisto potom boli ďalšie o tom údaje práve z toho Heureka reportu, ktorý hovorí o tom, že medziročne to bolo o 4%. Či je to veľa, či málo, neviem. Ja nemám e-shop, čiže až tak na to možno netankuje, ale, ale zaujímavé bolo, že padal. Ale ešte zaujímavejšie pre mňa bolo z toho istého reportu, že počet e-shopov sa vlastne akože vôbec, že na Slovensku vôbec nerastie, čo mi príde šokantné kvôli tomu, že podľa mňa na okolí tých trhov rastú počty. A teda buď to majú heurek zle lebo mi to ne neberie hlava, alebo naozaj nerastol počet e-shopov, čiže bol... Takže je tu potenciál. Áno, neviem, či je, ale že... to je zaujímavé, že nerastie. Ja som si myslel, že to ľudia, ako... že sa tie značky transformujú na to, že predávajú viac C cez internet práve, ale... Nerastol. Alebo všetky obchody sú online. Čiže je to na zamyslenie. Ak rastol a majú to zle, tak... Ja som širiteľ nesprávnych informácií, ale teda je veľmi podobný ako v roku 2020 a v 2021 bol vyšší a to bolo plné kvôli covidu, ale že, že od tej nerastie, takže to je zaujímavé mm -hmm. z môjho pohľadu. Super, ďakujeme pekne za novinky. Posledná dôležitá otázka. Kam ideš dnes na obed? Jej to, keby som Katka vedel. To si ma úplne zaskočila, takže vôbec neviem, ale určite musím ísť, lebo som hladný a som sa bál, že mu budeš kvrkať v bruchu, ale nestalo sa, čiže niekam Adam, povedem. by to nebolo počuť po mikrofóne. Tak dobrú chuť prajem a ďakujem, že si prišiel. Ďakujem pekne aj ja.